Máme tu séria 2. Preskúmávame naše mesto. Ideme na to. Ja viem, preskúmame toto a tam. Na to sme. Tá tyč, bro! Co je? No to je tyčka, ako baku. 2-metrová. Baku penis. To co? Baku penis, kúka. To je brokada. To je Milošovu. Nie, to je brokada. To je brokada. To je brokada. Ja. To je brokada. Like a poďme na to. Ideme na to. Tajga odber. A máme sériu 3. Séria 3 za 20 lajkov. Séria 3 za 20 lajkov, že jo? Že áno. Za 300 lajkov. Tak 30, jo. Tak môže byť ako. Dobrý, ne? Keď to môže dať kunde viacej, tak čo? Takže čau, to je sa ešte dá. Čau. Počkaj. Tady to musíme zakryť, protože tady to nemôžu vidieť. Lebo to YouTube zablokuje. Ideme. Davidko je nám troška čaptavý. Kámo, co děláš? Ja mám mobil. Podrž mi mobil. Dobrý. Ale tu nemáme čo. Videl nejaký penis. Ale tu je tá zlá pani. Čo zlá pani? Henta, čo nás minulé vyhriešila, henta. Tam je, by malo byť. Čiar na ňo, pamäť. Na preskúmavačka, ne? Henta, dobre. Dobre, tak. Ja nechcem mať aký žiadny problémy, ale ako. Preskúmávame, tak čo? Tak to ako. Poďme tak dal. Tam je nejaký campfire. To nech. Tam. Nedelej. Budeme mať zle. Hej, tu sa hral 99 v lese. Poďme tam. Rozdelíme sa. Ten David, hej, on riskuje. Au! Musíme ho takhle špehovať. David! Boj sem. Keby máme loptu. Či mám ísť pre loptu? Futbal. My sme zakopali. Áno, dobre. Nie, poď tam. Potrebujem ti niečo ukázať, tak kašem na teba. Tu koľko tu je dreva. A ja? Čo tu je? To je krátka palica. Normálny trún. To je pre teba trún. Fuj, ten by som si nesadal. Topánka. Hej, co tady? Něco se tady dělalo. No, co? Tady byl traktor. Lád, hej, lád. Sama našiel som mnou dve nové tajné bezpečky. Ja nejdu. Dovidenia. Kam ideš? Tady niekde blízko bydlíme, nemôžeme ísť kde. Tak, dneska jdeš krát prespávačku. Tak, čau. Len sa musíme dohodnúť. No, ty to ešte natáčaš? Nie, nenatáčam. No, ukáž kam.